Dobrý deň, volám sa Nikola Stančeková a som študentkou Technickej univerzity vo Zvolene. Priestory coworkingu a oddychovej zóny v inovačnom centre predstavujú koncept pracovného prostredia, kde sa ľudia stretávajú, spolupracujú a spoločne poháňajú chod centra. Návrh je založený na myšlienke vytvorenia kolobehu, a to práve za pomoci diskomfortu, ktorý je sprostredkovaný v rámci rôznych typov sedení za cieľom obmeny pracovného prostredia. Coworking sa sústreďuje na striedanie práce a oddychu, oddelené segmentovými závesmi, prispôsobujú priestor toku ľudí a vytvárajú vizuálne kódy vďaka svojej transparentnosti. Koncept zahŕňa rôzne pracovné zóny, komunikačné zóny a taktiež aj osobnú tichú zónu, čím využíva svoj malý priestor pre maximálne využitie. Interiér oddychovej časti je doplnený o prvky, pri ktorých sa vyžaduje aspoň minimálna fyzická aktivita. Koncept vytvára identitu centra v strategickom integrovaní diskomfortu za účelom aktívneho oddychu a tak prospieva k inovácii pracovného prostredia. Na záver by som sa chcela poďakovať mojej konzultantke za vedenie tejto práce a za jej cenné rady.